o chvíľu. Pridaj! Poď. Poďme sem. Poďme. Pridajte. Sedmička, píšgaňo, 7. Sabi, zaber, ešte utekaj, rýchlo! Poďme. Výborne. Poď, Kajo, poď. Pripravíme hlasivky. No, Terry, zaber. Sem. Zaber! Poď, Terry, poď, Tereska, poď, super! Číslom 12 sa rúti do cieľa Nemčíková Sabinka. Poď, ešte! Poď, Sabi. Toto koho tu má? Elizabeth. Áno. Vyhrala Lukáš Zazucha. Druhá dobehne Elizabeth. Číslo 19 Vilcová Magdalenka. S Peťkou Belcová Delka. Číslo 13 má Nenčeková Tereska. Poď, zaber! Výborne! A s číslom 6 Super! Pole, Vítka a Tatiana. Tatina! Zaber! To sa rozvíja a skáče. Pripraví sa Pavol Poláček. A vydržala. Drží. Oh. Drží. Dobre, tatušu. Tatina. No zovko, pomeň. Ohlasujem štart. Pripravte sa. A práve je odštartovaný beh seniorov na 35 rokov. Áno, sú to naši známi muži. Eška Jablonica. Ideš, tatino, poď. Áno. Poď. Pálko to bral vážne, aj so Stanom, berú to vážne. Medovič to tu brzdí, na schvál to tu brzdí, to je taktika, prosím pekne, to je taktika, úspešná, je na 3. mieste a nenechá si utiať. Medovič, nebrzdí to tam, pridaj trochu, no. Lebo Pálko, pozrite sa, kde je. Pálko, Poláček so Stanom behajú. O dušu, dobre. Toto je dobré. 13, šťastné číslo. Podajte si. V lote vyhráva, určite.
Pálko, Stano, nedaj sa. Ideš, Stano, Tatino, nedaj sa, poď, poď, šap poď. na peti. Dobre, dobrý boj. Pekný súboj vidíme na 800 metrov. Mužov na 35 rokov. A Medovič si drží stále svoju pozíciu. Dýcha, čo mu teda stačí, nevadí. Dobre, Milan, poď. Lebo Rado je tam, pozor za tebou v tesnom závese, potom Jani a Zoli. Zoli to berie jak melón, nevadí, gúla, ale nebojte sa, on to dobehne. Milan taktiku zvolil, nahodil tam tempo v tej skupine a máme tu, pozor, boj, súboj, áno! Veľmi dobrý súboj! Veľmi dobrý súboj, Pálko, skús to ešte! Nedaj sa, nedaj, skús to za tým Stanom! Ale Stano pridáva. Má paru, neviem čo zjedol pred chvíľou, ale pary má, pozrite sa na to! Fantastický výkon. Toto sa mi páči, takéto záhody, takéto má vyzerať. To Jablonica ešte nezažila pri Stanovi, všimnite si to. Obdivuhodné, pozrite sa, on chce ešte túto skupinu dobehnúť. A teraz Milan musí zvýšiť tempo, lebo Rado sa odhodláva. Tatino. A Stano, máme tu prvého v cieli muža na 35 rokov. Stano, áno, výborne, druhý, Pálko. Poďme, Pálko, poď.